Slzy Dominiky Starej nemali konca kraja. Lúčila sa s milovanými rodičmi a prvý raz s výnimkou Superstar mala prežiť týždeň bez nich. 17-ročná slečna, ktorá nebola nikdy ani v škole v prírode, ani v tábore, mala veľkú obavu, ako pobyt na jazykovom kurze na Malte zvládne. Hneď po príchode do mestečka Saint-Julien však skonštatovala, je tu krásne. Mimochodom videli sme aj prezidenta Kuvajtu. A čo sa Dominika z angličtiny naučila? Používať tých frází. Ďalej som sa naučila tak už ani moc nepremýšľať nad tým, čo poviem, ale už rovno to povedať. A tak som sa tak odblokovala voči tej komunikácii. Áno, kedy si sa prestala trápiť, že si od rodičov? Tak to som sa neprestala trápiť celý pobyt. Ja som im stále volala, písali sme si. Ale ten prvý deň bol asi taký najhorší a potom už to bolo všetko v pohode. Aby všetko nešlo celkom hladko, Dominika prežila aj zo pár drobných drám. Najhoršie bolo, keď sa pošmykla, spadla a zranila si ruku. Po zrentgenovaní fialového opuchnutého prsta maltský lekár konštatoval, že zlomený nie je. Po celý čas Dominiku exkluzívne sprevádzal Martin Volek, riaditeľ organizácie EF Jazykové pobyty na Slovensku. Po celý čas ju akoby chránil. To je naša aj úloha. Našou úlohou je chrániť. V tomto prípade som to bol ja, ale na klasickom jazykovom pobyte pre deti a mládež ide už skupinový vedúci. Aspoň kvalitná organizácia jazyková zabezpečuje skupinového vedúceho od momentu odletu počas celého pobytu. V škole je to učiteľ, po škole v rámci voľnočasových aktivít skupinový vedúci. A ten je stále k dispozícii a jeho úlohou je chrániť. My berieme zodpovednosť za tieto deti. Vy ich voláte deti, hej? Deti a mládež. Čiže oni sú tam od koľkých rokov do koľkých? Deti cestujú od 8 rokov do 18. Toto sú tzv. Detské mládežnícke pobyty so skupinovým vedúcim. A do akých krajín? Nielen na Maltu? Tento rok hitom bola Malta, číslo 1. Potom to bolo Anglicko a Kalifornia. A ďalej posielame deti kvôli nemčine do Nemecka a do Francúzska. Študenti majú okrem výučby jazyka bohatý program. Každý večer nejaká aktivita. Popoludní majú prístup na súkromnú pláž, kde sa cudzí ľudia nedostanú. Môžu si zaplávať, občerstviť sa a venovať vodným športom. Tento večer Dominika doslova hviezdila na karaoke. Spievala výborne. Miestne Hard Rock Café si rezervovala jazyková škola len pre svojich študentov. Prvý deň bola dráma. Dominika sa stratila. Prečo si sa stratila? Lebo som šla do školy, potom vlastne vrátiť som sa späť mala peši a ja mám taký dosť blbý orientačný zmysel, tak som tam trošku poblúdila. Ja by som chcel k tomu povedať, že ono práve ten jazykový pobyt nie je len o jazyku. Ale to, že sa Dominika stratila, ale hneď sa aj našla. No našiel ju, ako sme ho volali, Superman. Andrew. To bol jeden z tých skupinových vedúcich, áno, hej? Áno, presne tak. Tak ono, ten jazykový pobyt je aj o tých iných vlastnostiach, že človek sa naučí byť komunikatívnejší, tolerantnejší. Sú tam študenti z celého sveta. Aj Dominika bola v skupine, kde boli študenti z iných krajín. Ďalej naučí sa byť samostatnejšou, lebo je nútená, je bez rodičov. Ale toto sú všetko vlastnosti, ktoré potom ako dospelá žena alebo dospelé dievča bude v živote potrebovať. Ja som si všimla na tebe, že napríklad na lodi ti prišlo trošku zlé, ale kým som ja stihla prísť za tebou, už ti bolo dobre a tancovala si tam vo výbornej nálade. Áno. Ty si sa tam veľmi dobre zabávala. Tak ja som tam mala, teraz poznala som tam veľa zlatých ľudí. To boli hlavne teda tí skupinoví vedúci. Ja som si s nimi asi tak najlepšie rozumela. S nimi som stále spíkovala. A ešte aj doteraz máme také dobré kamarátske vzťahy. Píšeme si aj na internete spolu. Komunikujeme, čiže aj tým sa mi zlepšuje tá angličtina, čiže to je super. Áno, Andrew sa staral, Andrew ti Andrew a Jason, oni dvaja boli. Tvoju ranu
A keď sa ti roztrhli šlapky, tak som si všimla, on zmizol a o 10 minút bol naspäť s novými. Áno. Fantastický. Veľmi zlatí boli, ja som im za to naozaj veľmi vďačná. A ty si myslíš, že oni sú ku všetkým deťom takýto, alebo len k Dominike, pretože prišla star zo Slovenska? Ako naša organizácia existuje 45 rokov. To svedčí o tom, že tí klienti a naši študenti sú spokojní. Ak by neboli spokojní, tak by sa k nám nevracali. Takže ku každému klientovi pristupujeme takto. Nakoniec všetko dobre dopadlo. Dominika kurz zvládla a dostala certifikát. Rozlúčila sa so svojou obetavou náhradnou mamou, pretože bývala v hostiteľskej rodine, supermanom Andrewom a hajde domov. No a toto už komentár nepotrebuje. Dominika Stará bola jednou z moderátoriek, ktoré sa predstavili a predstavia vo veľkej show televízie Markíza a Nova Talentmánia. Dominiku sme videli minulú nedeľu, tým však jej aktivity ani zďaleka nekončia a preto som ju ešte na slovíčko pozvala na strechu. Takže ty si moderátorka najnovšie. Vítajte, pani moderátorka. Ďakujem pekne. Videli sme ťa v Talentmánii. Ako sa ti to páčilo? Tak pre mňa to bol krásny zážitok, keďže som ako moderátorka postretala celý ten markizácky a novácky štáb. Takže som sa stretla s ľuďmi, s ktorými som robila vlastne Superstar. Takže ja som sa tam veľmi zabávala a bola to určite taká nová skúsenosť a veľmi pekná. Takže páčilo by sa ti byť moderátorkou? Určite áno, ale tak ten spev je pre mňa taký number one. Áno, ale teraz teda si hodená do vody a robíš aj niečo, čo si predtým nerobila. Skúšate nový muzikál. Povedz nám niečo o ňom. Tak muzikál sa volá Trick Tracy. Napísal ho celý vlastne Vašo Púčik. On je aj režisérom celého predstavenia a takým tým druhým choreografom, pretože hlavným je Janko Hromada. No a okrem mňa tam účinkujú rôzni úžasní herci, ako napríklad Janko Slezák, Mirka Partlová, Mirka Marčeková, Zuzka Šebová, Zuzka Mauréry. Takže si myslím, že sa od nich budem môcť čo učiť. Čo hráš ty? Ja hrám jednu z hlavných ženských postav. A je to taká naivná Mimi. Potenciálna vrahyňa. No a tak čo ti hovoria na tvoje herecké výkony? Predpokladám, že spevácké party sú v poriadku. Tak a čo áno. ti hovoria na tvoje herecké výkony? Tak zrovna dneska sme cvičili ten prvý Mimin obraz. Tak režisér vravel, že je to akože celkom v poriadku, že na to, že ako moje také prvé herecké vystúpenie, tak ma celkom pochválil, tak som bola taká šťastná. Len trošku horšie je to s tým tancom, pretože ja som nikdy v živote netancovala. No a tak som veľmi zvedavá na to, ako nakoniec bude vyzerať tá choreografia. Nám tu vyjde, co chce, máme světlem zářej, počítáme, máme vůli, nám to vyjde, všechno vyjde nám. Nám tu vyjde, máme zájem, nejsme vstřícné, děti ráje, kde ten ráje, ten to vyjde jako nám, tak vám. Ako ďaleko je práca na tvojom albume? Práca na albume je, tak myslím si, v polovičke až v 3/4. Už mám takú nejakú predstavu o tom, ako by to celé malo vyzerať. Už máme nejaké piesny nazbierané a chceli by sme ho teda do konca tohoto roka spraviť. Uvidíme. Aj Tomi Popovič ti urobil jednu pesničku? Áno, Tomi Popovič spravil vlastne taký ten kvázi pilotný single a pieseň sa volá Túžim. Držíš ma silno, až neviem jak vyrovnať sa so samotou. Túžim s tebou zahrať, ochutnávať všetky farby našej duše. Túžim s tebou zasmiať, vychutnávať každý niečo nové. Ty máš veľký fanklub. Obrovitá. To je len od čias Superstar, alebo už aj predtým si mala svojich fanúšikov? Tak svojich fanúšikov som mala asi do tej miery, že fandila mi rodina, ale od tej Superstar jeden náš známy, veľmi dobrý známy, mi založil na
jednom takom internetovom portáli, môj Na fanklub. známej sociálnej sieti. Áno, na známej sociálnej sieti. No a... Koľko máš fanúšikov? Teraz najnovšie, nechcem klamať, 51 000. Neuveriteľné. Ale že vraj oni ti posielajú aj dary. To ma tak zaujalo. Dostala si domáce nahrávacie štúdio. Čo všetko si ešte dostala? A to len dostala tak ti to som- pošlu? Alebo očakávajú potom stretnutie? Alebo niečo za to? Ako je to? A sú rôzni fanúšikovia, ale väčšinou sú proste takí, ktorí to robia nezištne a ktorí za to naozaj nič nečakajú. Dostala som nahrávacie štúdio, dostala som rôzne krásne pohľadnice, či už k narodeninám, Aj alebo iba matriošku tak si z dovolenky. Ako? Matriošku. Matriošku som krásne dostala A z sa Ruska. nepodobá veľmi na teba. Nie. Je trošku viac vytuningovaná, tak pekne by som to tak nazvala. Sadru ti dali dolu. Ukáž prst. Ja som Je to si v ju dala poriadku? dolu. Tak čo, bolo to zlomené nakoniec? Presne sa to nevie, no, ale tak nemalo by byť. Ale veď ti to rengenovali a povedali na Malte, že to nemáš zlomené, hej? Áno, potom mi to rengenovali aj tuto na Slovensku. Že bol iný Lebo mi to rengen trošku napuchlo. na Slovensku? Polemizovali, čo s tým je, ako to nakoniec Že je. stále to bolo opuchnuté, hej? Áno. Tak si na seba dávaj pozor. Druhýkrát už Sľubujem. nepadaj, nech sa ti vo všetkom darí. A teda najmä v speve. Všetko dobré, maj sa krásne. Ďakujem pekne. Ahoj. Ahoj.